Seniorské mužstvo futbalového klubu Močenok privítalo v 27. kole súťaže Solčany. Hostia sa pohybujú v priebežnej tabuľke 5. ligy v prvej štvorke a tak mohli domáci iba prekvapiť. Úvodná 10-minútovka stretnutia medzi domácim Močenkom v červenom a Solčanmi veľa vzruchu nepriniesla. Ako prvý sa strelecky presadili hostia. Obrana domácich zaspala a nikým nekrytý Bartošek v 13. minúte otvoril skore zápasu. Močenok sa nestihol spamätať a Solčany viedli už o minútu dvojgólovo. Soboňová prihrávka našla Pavloviča a bolo 0-2. Snahu domácich niečo so stretnutím urobiť pribrzdilo vážne zranenie Výglackého, pre ktorého sa zápas v 24. minúte skončil. Solčany boli aktívne i naďalej. So Soboňovou strelou si ešte Pápaj poradil, no po ďalšom kikse v zadných radoch domácich mu už nedal šancu Pavlovič. Polčas tak vyhrali hostia zo Solčian 3-0. Po zmene strán boli o niečo aktívnejší domáci, ktorým však chýbalo presnejšie zakončenie. V 74. minúte sa do dobrej príležitosti dostal Vencel, no jeho strelu zastavil Galbavý. Hostia si rovnako vypracovali niekoľko šancí, ktoré však zakončili strelami mimo bránu. Močenok bol za svoju snahu odmenený v 79. minúte, keď po prihrávke Paľa znížil Vencel na 1-3. Skóre sa už v zostávajúcom čase nezmenilo, i keď hostia si vypracovali niekoľko príležitostí. Po výsledku 1-3 si tak Solčany odviezli z Močenku plný bodový zisk. My hráme uvoľnenie, to znamená, že nemáme žiadnu ťaž na sebe, takže svojím spôsobom hráme, by som povedal, z radosti, keď to nie je vidieť, ale v podstate len do prvého gólu súpera, potom sa nejak tá psychika hráčov láme, nie sme tak dostatočne psychicky na výške, aby sme to ustali a potom s pribúdajúcimi gólmi to nejako upadá. Možno nejaký kontaktný gól, keď dáme, zase trošku sa nadýchneme, ale svojím spôsobom je táto polsezóna len o nejakom presvedčaní, takže je to ťažké robiť futbal. Do konca súťažnej sezóny zostávajú odohrať ešte 3 kolá. Strata Močenku na predposledné veľké Bezany je po 27. kole 5 bodov. V najbližšom kole odohrá seniorské mužstvo Močenku zápas v Hornej Kráľovej.